Obhajte si to, hej? Ako tých 29 miliónov eur hovoríte. Isté. Áno? Dobre. Aby ste ma natáčali. Čo si vyprosíte? Aby ste nám mi to natáčali. Je približne 14.40. Sme na ceste na ministerstvo dopravy za účelom prevzatia rozhodnutia o náprave, k žiadosti o náprave a dodávku informačného systému za 29 miliónov eur pre ministerstvo dopravy. Blížime sa k sídlu spoločnosti Geox, ktorá podala žiadosť o nápravu k úmyslu ministerstva dopravy obstarať informačný systém v doprave za 29 miliónov eur. Sme stále na Ľubinskej 18 a ideme ďalej. Ja som šofér s tou kamerou odo mňa. Ale ste platení štátom, nie? Ste platení do štátnych prostriedkov. Dobrý deň. Zle ste ma pomenovali, kolegyňa pred chvíľkou tu bola, sa povedali Danko a odišla preč od vás, viete? Tu si to páči, môžem vám to podpísať? To poďme. Píšite mi to. Stretli sme sa tu aj s pracovničkou ministerstva dopravy. Ale nemusíte si želať. Nie, ja nie. Pekne, pozrite sa ja túto do kamery. Ja si to od vás vyprosím, aby ste ma natáčali. Čo si vyprosíte? Aby ste nám mi to natáčali. Ste zodpovedná osoba za obstaranie dopravného informačného. A to neznamená, že ma môžete natáčať. Toto je osoba zodpovedná za dopravne za osobe a odborne zodpovedná za výberové konanie informačnému systému ministerstva dopravy. Pani Čatárová, tak? Tak to vyzerá. Pero, zoberieme pero. Takto. A prečo sa také nerozumie všetci tam? Takže ministerstvo rozhodlo o zamietnutí našej žiadosti o nápravu. Zoskenované vám to prinesieme neskôr. Každú stranu chcete podpísať alebo? Nie. Musíte si zvyknúť, viete, na tú verejnú kontrolu. Pretože roky tu tá verejná kontrola chýbala, sa mi zdá, nie? Kde to chcete podpísať? To je jedno, môžete. Prevzal Daňo, tak? Pečiatku. Pečiatku my nepoužívame, to je komunistický prežitok pečiatka. Takže prevzali sme. Niech to by nepoviete nám nič k tomu, čo? Odchádzate. A si myslíte, že to obstaranie za tých 29 miliónov je v poriadku? Pani Čatárová, alebo ako sa voláte? Takže pani Čatárová z ministerstva dopravy odkáza. Takže budete si, obhajte si to, hej? Ako tých 29 miliónov eur hovoríte. Isté. Áno? Áno. Dobre. Zaberiem vyššie na diosnište. Jak? Vždy zabudeme to hneď. A to ja to podľa striam.
obstaranie informačného systému. Štart.